Najviacej navšteviteľov bolo zo z regiónu, ale i zo žemoch, ktorí majú rozvitú festivalskú kultúru, jak sú to Veľká Británia i Holandia. Z roka na rok sa zväčšuje číslo navšteviteľov z Brazílu, Južnej Koreji, Tajlandu i Австралії, varela Julija Mitrović, PR festivalu. Вона naglašela, že navšteviteľov Exitu toho roku očekuje rižnorodná programa, poneže festival má 40 zóny. Popri muzičnih tu i aktivacijni zoni za rozvahu navšteviteľov medzi nastupami i zoni, ktorí sa zanimajú so zdruštvenim aktivizmom i humanitarnima akcijami. Hvizdi peršoho festivalskoho večara popri Sergeja Polunjina, ktorý so smikovým orkestrom Almazijan Sinfonija vyvedol performans na temu osobnej šljobodi, co i moto tohoročného festivalu, buli Karin Dreyer, Migosi, Amelie Lenz i drugi. Dneška večer nastupja Ziggy Marley, French Montana, Jax Jones, Marko Nastić i drugi hvizdi.